Takže čaute ľudia, vítam vás u dnešného videjka zo servera Peaceland SMP. Ospravedlňujem sa, stalo sa tu už dosť zaujímavé vecičky, ale zabudol som na zapnúť nahrávanie. Ja viem, moja chyba. Ako vidíte, mám maze, trident, kopu ďalších vecí. Bol som s Flixnightom v Trail Chambers, dvoch, ja som išiel potom ešte raz sám. A dobré veci nám tam popadali. Musím uznať, proste dve enchantované jablka, trident, luk, kuš. Proste samé dobré vecičky. A tu vidíte, Flixnight má diaľnicu proste. Flixnight je proste bomby. A ešte, mám aj netherite. Bol som si, raz išiel do netheru, cez Flixnightov portál. Hej, že naťažiť. A aspoň mám na jeden, ale nemám ten upgrade, potrebujem náš Bastion. To je ten problém. Dneska vám asi tu tak plánujem ukázať, čo sa tu stalo, zmenilo. Tam už môžete vidieť Flixnightová väža, hrad, neviem čo to je. Tu je jaskyňa a v tej jaskyni je toto, ten Trail Chambers 1. To je proste cherry stromy. Flixnight to má toľko toho, že musíme ho nejak predbehnúť ľudia. Takže tu. Toto neviem čo to robí. Tu má sliepky proste, hej. Tu. Tam má nejaké čestky nepotrebné. Akože dosť to veľa tu toho má proste. Tu konkrétne zatiaľ nie, ale má aj skladisko, má aj villagerov. Ale nechápem, na čo to má tie knižky. Proste knockback. Bane of a proto, neviem. Neviem to vysloviť, kašli na to. A tu má jeho gigantický sklad proste. Enchanting table. Hej kam, proste nechápem, jak to stihol. Nedobre, nic si nevedeli. To sa líba. A i keď nie. Ďalej tu má také fajnové vecičky, tiež maceku má. Také. Neviem čo to je. A to tu stade má asi všetko. Tam má maximálne toto, kejvku. A teraz vám ukážem tú najlepšiu bejsku, ako ste kedy videli. To je moja. Idem tam, ozvem sa vám za chvíľočku. A teraz sa pripravte, že vidíte tú najlepšiu bejsku. 3, 2, 1. Toto je moja proste bejska. Jukebox, to je tam ešte dva music disky, Trail Chambers. Máme tu super pluginy. Aj texture pack, proste tu knižky, plugin na trikapitátor, ukážem vám. Hej, proste super vecičky. Toto neviem čo je, to asi Flixnight mi stáva, lebo sme sa možno dohodli, že bejsku, ale ja si postavím sám, napíšte mi do komentárov, akú bejsku si vám postaviť. Alebo aký dom konkrétne. Tu som jeden strom. A mám tiež problémy troška s jedlom, už nemám žiadne. Nemám žiadne. Emeraldy som vytredil od villagerov. To. Potrebujeme enchant table. Neviem, čo by som vám ešte mohol ukázať. To je asi všetko. Takže to asi pre dnešné videjko bude všetko. Ale na ďalší diel sľubujem, máte sa na čo česiť. S Flixnightom preskúmam Fortressku, Bastion a možno aj nejakú ďalšiu štruktúru. Ale moment, zabudol som spomenúť ešte jednu vecičku. Jeden hráč sa ma pýtal, či by sa nemohol dostať na server. Ja som mu to samozrejme že dovolil a potom ešte jeden, ale to na streame. YouTuberovom, nie na mojom, konkrétne na Lukerisovom, sa
sa ma tiež pýtal, ale ja som hral Minecraft na Sluxe a som mu neodpísal, proste zabudol a už tak či tak končil mu stream, takže ak toto pozeráš, tak napíš mi tvoj Discord, že ťa pridám možno tiež. Ale ak by ste sa aj vy chceli dostať, napíšte mi komentár, pod toto video komentár s vašim Discordom, v prípade Instagramom, ale radšej s Discordom, aby som vás vedel kontaktovať a pridám vás na tento server. Podmienka mať Discord a mať u mňa odber. A to už teraz je naozaj všetko z tohto videa. Dúfam, že sa vám páčilo. Ako sa vravím, tešte sa na ďalší diel. Nezabudnite hodiť like a odber a vidíme sa v ďalšom videu. Zatiaľ čus.